Čo je to energopoukážka a na čo slúži? Energopoukážka slúži na čiastočnú úhradu zvýšených nákladov za teplo a teplú vodu pre domácnosti s centrálnym vykurovaním. Neslúži na pomoc s faktúrami za elektrinu a plyn. Pomoc pre tieto energie sa poskytuje priamo formou vládou znížených cien, ktoré domácnosti uhrádzajú cez zálohy a vyúčtovacie faktúry. Prečo sa energopoukážky zaviedli od roku 2026? Od 1. januára 2026 sa skončili plošné kompenzácie cien tepla pre dodávateľov a domácnostiam sa pomoc so zvýšenými nákladmi na teplo a teplú vodu zasiela energopoukážkami. Kto má nárok na energopoukážku? Nárok má energetická domácnosť, ktorá spĺňa podmienky podľa zákona o adresnej energopomoci a nariadenia vlády. Prečo domácnosti v rokoch 2023 až 2025 nepociťovali zdražovanie tepla? Pretože štát poskytoval plošné kompenzácie priamo dodávateľom tepla, čím sa tlmil nárast cien aj zálohových platieb. Ako sa vypočíta hodnota energopoukážky? Hodnota energopoukážky sa počíta na základe viacerých faktorov, a to zvýšenia cien tepla v danej lokalite oproti roku 2024, objemu dodaného tepla do bytového domu a veľkosti bytu. Všetky tieto údaje štát čerpá z katastra nehnuteľností, regulačného úradu a od dodávateľov tepla. Na ich základe vypočíta výslednú sumu energopoukážky pre každú domácnosť. Hodnota energopoukážky nezávisí od príjmov členov domácnosti. Príjmy sa zohľadňujú pri posudzovaní nároku na energopomoc a nie pre výpočet energopoukážky. Znamená nižšia hodnota energopoukážky nižšiu pomoc? Nie. Čím je hodnota poukážky nižšia, tým menší bol nárast cien tepla a teda aj menšie zvýšenie zálohových platieb. Dostanú energopoukážku všetky domácnosti napojené na centrálne zásobovanie teplom? Nie. Poukážky sa neposielajú v mestách a obciach, kde nedošlo k nárastu cien tepla alebo kde ceny oproti roku 2024 klesli. Na aké obdobie sú aktuálne doručované energopoukážky určené? Aktuálne doručované poukážky pokrývajú zvýšené náklady za teplo a teplú vodu za prvé 3 mesiace roka 2026. Dostanem len jednu poukážku na celý rok? Nie. Aktuálne doručovaná energopoukážka slúži na úhradu zvýšených nákladov za teplo a teplú vodu za prvé 3 mesiace tohto roka a ďalšie doručovanie sa predpokladá v apríli 2026.